Vážení poslucháči, v dnešné nedeľné predpoludnie vás pozývame do evanjelického chrámu Božieho v Dubovom vo Zvolenskom senioráte, odkiaľ vysielame evanjelické služby Božie, ktoré liturguje a káže miestny zborový farár Ján Čáby. Na organe hrajú Beata Hanesová a Renáta Naďová. Spolúčinkuje ekumenický spevokol Efata. Dnešné bohoslužobné piesne nájdete v evanjelickom spevníku pod číslami 207, 334, 199, 465 a antifóna 51. Otca i Syna i Ducha Svätého. Milí bratia a sestry v Pánovi, vážení rozhlasoví poslucháči, prihovárame sa vám a srdečne vás pozdravujeme z Ostrolúdskeho cirkevného zboru, z chrámu Božieho vo filiálke Dubové. Tento chrám Boží bol postavený v roku 1866 a okrem nášho pravidelného stretávania slúži nám aj na celozborové slávnostné príležitosti. Náš cirkevný zbor sa nachádza neďaleko Zvolena v lone krásnej prírody a do povedomia širšej verejnosti sa dostal najmä vďaka rodine Ostrolúckej a vzťahu Adely Ostrolúckej a Ľudovíta Štúra. Dnes je 4. nedeľa po Svätej Trojici a my sme sa zhromaždili tu v chráme Božom alebo pri rozhlasových príjimačoch, aby sme týchto niekoľko chvíľ strávili pri Božom slove, nábožnej piesni i modlitbe. Centrom dnešnej nedele, ako aj centrom zvesti Božieho slova, bude Božie milosrdenstvo a odpustenie. Na dnešných službách Božích budeme odriekať konfiteor, vieru v trojediného Pána Boha budeme vyznávať slovami 3. piesne. Prajem všetkým nám požehnané nedeľné chvíle. Začneme predspevom Najsvätejší Bože všemohúci. Najsvätejší Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo
a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali práve spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a veľbiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Sláva na
výsostia Pánu Bohu. Pán Boh buď s vámi. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Milosrdný Oče náš nebeský, spravuj prosíme naše srdcia duchom svojim svätým, aby sme boli milosrdní k svojim blížnym tak, ako si Ty milosrdný k nám hriešníkom. Premôž v nás toho starého človeka, ktorý vie iných súdiť, potupovať či odsudzovať bez ochoty k odpusteniu, lebo zabúda na to, že sám je hodný odsúdenia a bez Tvojho nekonečného milosrdenstva musel by večne zahynúť. Prebuď nás k úprimnému pokániu, ono nás privedie k nepokryteckej láske voči všetkým ľuďom, akej nás naučil Tvoj milý Syn a náš Spasiteľ, ktorý neprišiel odsúdiť svet, ale ho spasiť časne i večne. Čítanie starozmluvného textu z prvej knihy Mojžišovej, 28. kapitola, od verša 10 až po 21. Jákob odišiel z Beer-šeby a šiel do Cháranu. Došiel na posvätné miesto a prenocoval tam, lebo slnko už zapadalo. Vzal jeden z kameňov onoho posvätného miesta, položil si ho pod hlavu a ľahol si na tom mieste. Snívalo sa mu, že na zemi stál rebrík, ktorý vrchným koncom siahal po nebo. A Boží anjeli vystupovali a zostupovali po ňom. A hľa, Hospodin stál nad ním a hovoril: Ja som Hospodin, Boh tvojho otca Abraháma a Boh Izákov. Zem, na ktorej ležíš, dám tebe a tvojim potomkom. Tvojho potomstva bude ako prachu zeme, rozmnožeš sa na západ a na východ, na sever i na juh, a v tebe i v tvojom potomstve budú požehnané všetky čeľade zeme. Aj hľa, ja som s tebou a budem ťa ochraňovať všade, kadiaľ pôjdeš. Dovediem ťa späť do tejto krajiny, lebo ja ťa neopustím, kým nesplním, čo som ti zasľúbil. Keď sa Jákob prebudil zo spánku, povedal: Naozaj Hospodin je na tomto mieste a ja som o tom nevedel. Dostal strach a povedal: Aké hrozné je toto miesto. Nie je tu nič iné ako Boží dom, a tu je nebeská brána. Včas ráno vzal Jákob kameň, ktorý si položil pod hlavu, stýčil ho ako posvätný stĺp a z vrchu ho polial olejom. To miesto pomenoval Bételom.
Predtým meno tohoto mesta bolo Luz. Vtedy Jákob urobil takýto sľub. Ak Boh bude so mnou a bude ma chrániť na ceste, ktoré práve konám, ak mi dá chleba na jedenie a šaty na oblečenie a ak sa šťastne vrátim do svojho otcovského domu, tak Hospodin bude mojím Bohom. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Dnešná svätá epištola napísaná je v liste apoštola Pavla Rímsky, 5. kapitole. A tak ospravedlnení z viery máme pokoj s Bohom skrze svojho Pána Ježíša Krista. Skrze neho dostal sa nám vierou aj prístup k milosti, ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej, no nie len to, ale sa chválime aj súženiami, lebo vieme, že súženie vedie k vytrvalosti, vytrvalosť k osvedčenosti, osvedčenosť k nádeji a nádej nezahambuje, lebo láska Božia je nám rozliata v srdciach skrze Ducha Svätého, ktorý je nám daný.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 7. kapitole. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite vy, takým budete súdení. Akou mierou meriate vy, takou vám bude namerané. Prečo, bratovi, vidíš v oku smietku a vo vlastnom oku nebadáš brvno? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, dovoľ, vyberiem ti smietku z oka, keď ty sám máš v oku brvno? Pokrytec, vytiahni najprv brvno z vlastného oka a potom budeš jasne vidieť, aby si mohol vybrať smietku z oka svojho brata.
Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vážení rozhlasoví poslucháči, vypočujme slová Evanjelia podľa Lukáša z 15. kapitoly z 11. až 24. veršu, ktoré znejú takto. A hovoril ďalej: jeden človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otče, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí. A otec rozdelil im majetok. Po nemnohých dňoch zobral mladší syn všetko, odsťahoval sa do ďalekej krajiny a tam v hýrení premrhal si imanie. Keď už všetko premrhal, nastal v tom kraji veľký hlad a on začal núdzu trpieť. Išiel teda a uchytil sa u jedného z občanov toho kraja a ten ho poslal na pole svine pásť. Vyžiadal si naplniť brucho odpadkami, ktoré žrali svine, ale nik mu nedal. Vtedy vstúpil do seba a povedal si: koľko nádeníkov má hojnosť chleba u môjho otca a ja tu hyniem hladom. Vstanem, pôjdem k otcovi a poviem mu: Oče, zhrešil som proti nebu i proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného z nádeníkov. I vstal a šiel k otcovi. Keď bol ešte ďaleko, uvidel ho otec, zľutoval sa, pribehol, padol mu okolo krku a vyboskával ho. A syn mu povedal: Oče, zhrešil som proti nebu a proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Ale otec rozkázal sluhom: Prineste rýchlo najkrajšie rúcho a oblečte ho, dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy, potom vezmite vykrmené tela, zabite ho a jedzme a veseľme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa a začali sa veseliť. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry v Pánovi, vážení rozhlasoví poslucháči, mnoho rodín v tomto čase odchádza na dovolenky alebo sa na ne aspoň pripravuje, plánuje ich. Odchádzajú, aby strávili niekoľko chvíľ s rodinou alebo s priateľmi na nejakom príjemnom mieste. Niektorí si oddychnú pri mori, iní na horách, ďalší zase pri aktivitách, pri ktorých zažijú kus adrenalínu. Avšak všetkých, ktorí odchádzajú na dovolenky, spája jedna dôležitá vec. Po dovolenke sa majú kam vrátiť. Majú domov, ktorých čaká. Majú svoje rodiny alebo blízkych priateľov, ktorí sa potešia, keď ich opäť uvidia, privítajú medzi sebou. V súčasnom svete je tiež mnoho takých ľudí, ktorí odchádzajú na cesty a opúšťajú svoje rodiny, pretože odchádzajú za prácou do zahraničia. Je to taký určitý druh obete, kedy človek zanecháva to, čo je pre neho vzácne. Rodinu, priateľov, známe prostredie a robí tak, aby zabezpečil svoju rodinu. Je to taký určitý druh psychického i fyzického zápasu. Ale poznáme ešte taký iný druh, iný typ ciest. Ciest, ktoré môžeme považovať za určitý druh zápasu duchovného. Zápasu, v ktorom siahneme na dno svojich síl, v ktorom spoznávame svoje limity, ba dokonca svoju bezmocnosť. Zápasu, v ktorom sa roztápajú naše falošné predstavy o sebe i o svete a v ktorom sme ochotní začať hľadať a zamýšľať sa nad pravými hodnotami života a napokon i obrátiť svoju cestu života k Bohu. O takomto zápase je aj náš dnešný príbeh. Do deja sme vtiahnutí jednoduchým konštatovaním, že ku Pánovi Ježišovi sa približovali sami publikáni a hriešnici, aby ho počúvali. Ale farizei a zákonníci reptali.
Na prvé počutie jednoduchá zmienka, z ktorej však vieme vyčítať, že Pán Ježiš rozprával toto dnešné podobenstvo dvom skupinám ľudí. Jednak publikánom a všetkým, ktorí boli považovaní za hriešných ľudí, za tých, ktorí nemajú šancu sa dostať do kráľovstva Božieho. A potom to hovoril farizejom a zákonníkom, ktorí v túžbe po dokonalom dodržiavaní zákona prehliadali to podstatné, čo má každé náboženstvo priniesť, a to je láska k Bohu a k blížnemu. Preto Pán Ježiš hovorí týmto podobenstvom všetkým, ktorí sa spoliehali na seba, že sú spravodliví a iných za nič nemali, že aj tí, ktorí opustili dom svojho otca, majú právo sa doň vrátiť. Že aj tí, ktorí zhrešili a spoznajú svoju biedu, Boh s láskou prijíma. Že aj oni majú svoj životný príbeh, ktorý síce tvrdé srdce nevidí, ale srdce naplnené súcitom a láskou áno. Bratia a sestry, odchodov a návratov rôznych ciest máme spomenutých v písme svetom mnoho. Či už spomenieme na Abraháma, otca viery, alebo na tú 40-ročnú púť izraelského národa z egyptského zajatia, alebo spomenieme cesty Pána Ježiša po Galilei, alebo novozmluvného cestovateľa apoštola Pavla, o ktorom sa dozvedáme, že mal plán ísť evanjeliom až do Španielska. V písme svetom však máme zachytenú aj cestu, ktorá je priam útekom od Boha. V príbehu o Jonášovi sa totiž dozvedáme, že Hospodin povolal Jonáša, aby mu slúžil. Jonáš však namiesto toho robil všetko preto, aby od Hospodina a svojho poslania utiekol. Napokon však po mnohých dramatických udalostiach sa k Hospodinovi vrátil. Podobne to bolo aj v našom novozmluvnom príbehu o márnotratnom synovi. Čítali sme, otec mal 2 synov. Mladší z nich v jeden deň povedal svojmu otcovi: Oče, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí. A tak otec rozdelil majetok a mladší syn z domu odišiel. Je mnoho ľudí, ktorí musia odísť zo svojho domova pre rôzne dôvody. Syn však nemal žiadny ten vonkajší dôvod na to, aby odišiel. Netrpel žiadnou núdzou, ba naopak povedali by sme, že bol dobre zabezpečený, veď bez rozpakov otca oslovil, aby mu dal podiel z majetku, ktorý mu patrí, a predsa sa rozhoduje odísť. Je hnaný silami, ktoré sa v ňom zrodili v stave hojnosti v dome svojho otca. Má všetko a predsa cíti vo svojom srdci nepokoj, ktorý ho priam vytrhuje z domova do sveta. Milí bratia a sestry, vážení rozhlasoví poslucháči, naša spoločnosť v súčasnosti žije vo fáze, kedy má pred sebou dominantný cieľ materiálnu hojnosť. A vedome, či skôr nevedome vníma, že hojnosť materiálnych statkov prinesie aj spokojnosť srdca, či ľudského vnútra, plnosť života. Že hojnosť materiálnych statkov vylúči, či aspoň obmedzí akékoľvek životné boje či zápasy. Dnešné podobenstvo nám krásne ukazuje, že ani stav hojnosti človeku neprinesie život bez zápasov či nových životných impulzov. Naopak aj v hojnosti sa v človeku zrodia sily, ktoré ho akoby pripravovali na nový životný zápas, nové životné výzvy. Možno by sme mohli vidieť paralelu medzi týmto príbehom a starozmluvným príbehom Adama a Evy. Aj oni žili v stave rajskej dokonalosti, blaženosti a predsa sa v ich vnútri zrodilo rozhodnutie neísť Božou cestou, ale cestou bez Boha. Aj tam v tom stave dokonalosti zrodilo sa niečo, čo ich vytrhlo z rajskej záhrady do novej životnej situácie.
Marnotratný syn nebol na túto novú situáciu pripravený. Nevedel, ako sa o seba postarať, nevedel, ako narábať s imaním, ktoré mal. Doma v stave hojnosti nič také nepotreboval, teda ničomu takému sa ani neučil. A tak skončil ako zvieratko, ktoré Hebrejci považovali za nečisté. Ba skončil ešte horšie, pretože sa mu nedostalo ani odpadkov od týchto zvierat. Takto tvrdo musel zažiť ten márnotratný syn dôsledky svojho rozhodnutia. Aj ľudské pokolenie, bratia a sestry, tvrdo zažíva dôsledky svojich rozhodnutí. Dôsledky svojich vnútorných pnutí a nevyriešených vnútorných konfliktov. Ale zažíva aj požehnania, ktoré plynú zo skutkov lásky. Až keď ten márnotratný syn prežil dôsledky svojich rozhodnutí, keď poznal a zažil ich tragédiu, prichádza v jeho situácii obrat. Vtedy vstúpil do seba, tak sme to čítali. Až tragédia a zúfalstvo tohto človeka primeli ho k tomu, aby vstúpil do seba, aby odrazil na hlbinu svojho vnútra a tam sa rozhodol, ako pôjde životom ďalej. On vlastne urobil to, čo mal urobiť už dávno, už v dome otcovom v stave hojnosti, ale tam akoby nebolo tej vnútornej sily, tej vôle, aby vstúpil do seba a pozrel sa na to, ako žije svoj život. Preto musel prejsť tou ťažkou cestou a na nej nastalo poučenie a prerod. Bratia a sestry, koľko ľudí je dnes fascinovaných tým vonkajším svetom, kultúrou zábavy a konzumu a nie je v ich vnútorných silách, aby vstúpili do seba, aby reflektovali svoj život, aby sa zamysleli nad svojou životnou cestou. Častokrát človek, až keď trpí, až keď sa v jeho živote udeje nejaká tragická udalosť, začne sa nad sebou zamýšľať, začne prehodnocovať svoj život i svoj vzťah k Bohu. Toto sa volá, bratia a sestry, metanoja, zmena zmýšľania, pokánie. To urobil aj márnotratný syn, keď predstúpil pred svojho otca. Najskôr vo svojom vnútri a potom aj navonok pred svojím otcom vyznal: Oče, zhrešil som proti nebu i proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Pokánie otvorilo cestu do náručia otcovho. Vstúpenie do seba, pokánie a ten vnútorný prerod otvorilo a vyčistilo cestu lásky a prijatia medzi otcom a synom. To je situácia každého z nás, bratia a sestry. Aj na tej ľudskej, aj na tej duchovnej rovine túžime po láske, po prijatí, po odpustení. Či sme dieťaťom, či sme rodičom, alebo človekom na sklonku života. To je potreba vychádzajúca z hlbín nášho vnútra. A ak vstúpime do seba, iste to nájdeme. Pred týždňom bol deň otcov. A preto je tu na mieste otázka, koľký z otcov ste naposledy otvorili náruč svojmu synovi. Kedy naposledy ste, milí rodičia, svoje dieťa objali. Aj otázka pre mladých ľudí. Je môj vzťah k rodičom či starým rodičom postavený na hľadaní vzájomnej cesty k sebe, na odpustení, pokání a láske. Vo vzťahu medzi tým otcom a synom v našom podobenstve nastal prerod. Syn spoznal, zažil svoju biedu, tragiku života, avšak našiel toľko sily, že nerezignoval, ale hľadal láskyplné náručie otcovo, hľadal svoj domov. Dnešný príbeh zdôrazňuje dôležitú skutočnosť, že bez Boha sa človek stáva strádajúcim, blúdiacim, živí sa duchovnými odpadkami. Ale napriek tomu, že dnešné podobenstvo zdôrazňuje takúto tragiku života, prináša nám aj veľké povzbudenie a nádej. To povzbudenie a nádej spočíva v uistení, že ak sme aj odbočili zo správnej cesty
ak sme sa vzdali Boha, ale túžime sa k nemu vrátiť. Boh má pre nás stratených či duchovne mŕtvych otvorenú náruč. Boh je ochotný každého človeka prijať k sebe. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za požehnaný čas 7. dňa, za deň nedeľný. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré sa ku nám prihovára. Ďakujeme, že Ty nás aj skrze životné okolnosti privádzaš na hlbinu aj toho duchovného poznania. Ďakujeme Ti, že Tvoje lásky plné náručie je otvorené každému, kto sa v pokání k Tebe obráti. Ďakujeme Ti za dielo Pána Ježiša Krista, v ktorom máme nádej, že Tvoja otvorená náruč nás privíta aj vo večnosti. Prosíme, Pane, ochraňuj všetkých, ktorí sú na cestách. Sprevádzaj, prosíme, všetkých tých, ktorí hľadajú duchovný domov, ktorí hľadajú pokoj srdca či svojej duše. Podopieraj a posilňuj, prosíme, aj všetkých tých, ktorí bojujú a boria sa s následkami ničivých povodní. Vypočuj naše volania pre svojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Amen. A spoločne, bratia a sestry, volajme k Pánu Bohu slovami modlitby Pánovej. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého nech je a nech zostáva so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Tvoje slovo je sviecou mojim nohám, Hospodine. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Uznávame, Pane Bože náš, že pre hriech sme stratili Tvoj obraz, na ktorý si nás stvoril. Tvrdosťou srdca sme uškodili nie len sebe, ale aj celému stvorenstvu, ktoré spoločne vzdychá, spoločne bolestí až do osiaľ. Priveď nás i celé ľudstvo k poznaniu, že jedine návrat k Tebe môže zachrániť nás i celé stvorenstvo. Veď čo si Ty stvoril, všetko bolo dobré a všetko pokazila len ľudská zloba a neposlušnosť Tebe. Nauč nás nežiť sebe, ale Tebe, Pánovi, a nedaj nám zabúdať, že za všetko sa budeme zodpovedať pred Tvojou tvárou a že k náprave všetkého dôjde vtedy, keď sa každé koleno skloní pred Tebou a každý jazyk bude vyznávať Teba jediného Boha, darcu všetkého dobrého, na večné veky požehnaného. Amen, amen, amen. Požehnaj a ochraňuj vás.
rozjasni svoju tvár nad vámi a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Z evanjelického chrámu Božieho v Dubovom sme vysielali evanjelické služby Božie. Liturgoval a kázal miestny zborový farár Ján Čáby. Technicky spolupracovali Boris Dobiš a Pavel Mocný. Redakčná a realizačná spolupráca Ladislav Hyža.